Do jarného súmraku sa nesie volanie našej najmenšej sovy. Nebyť jej hlasu, ani nevieme, že tu ešte žije. Kuvičok vrabčí patrí k nenápadným obyvateľom hlbokých lesov severného Slovenska. Obýva staré lesné porasty, v ktorých prevažujú ihličnany. Slovenské kuvičky sú súčasťou izolovanej stredoeurópskej populácie, ktorá v Karpatoch zostala po poslednej dobe ľadovej. Ozajstným domovom kuvička vrabčieho sú rozľahlé severské lesy od Škandinávie až po Sachalín. Na rozdiel od bociana čierneho, ktorý je v kuvičkovom lese iba letným hosťom, kuvičok vrabčí je stálym druhom. Vo svojom lese je doma v lete i v zime. V ňom loví, spí a v ňom aj hniezdí. Tokanie kuvičkov, ktoré sa vyznačuje typickým volaním samčeka, pripadá na marec. Kuvičky vrabčie sa pária niekoľkokrát za deň, zväčša v blízkosti budúceho hniezda. Hniezdnu dutinu vyberá samica. Pred hniezdením ju starostlivo vyčistí a odstráni z nej všetky zvyšky koristi. V apríli, do príbytku, v ktorom predtým hniezdili ďatle, znesie 4 až 6 vajec. V kuvičkovom lese hniezdia ďalší letný hosť a veľký sused drobných kuvičkov, orol krikľavý. Orlí pár iba teraz, keď samica kuvička nasadla na násadu, priletel zo svojho afrického zimoviska. Svoj návrat oznámili orly obyvateľom kuvičkovho lesa svadobnými letmi a hlasným volaním, ktorému vďačia za svoje meno. Samica kuvička vrabčieho sedí na násade 28 dní. Vajce opúšťa iba na krátky čas, keď jej samec prinesie úlovok. Odovzdávka koristi sa deje v bezprostrednej blízkosti hniezda.
Samec kuvička vrabčieho hniezdnú dutinu v čase hniezdenia nikdy nenavštívi. Do dutiny začne vlietať až v zime, keď mu niekdajšie hniezdo slúži ako úkryt a zásobáreň. Po nakrmení sa samica kuvička vráti do hniezdnej dutiny. Asi po pol hodine, keď násadu vyhreje na potrebnú teplotu, sa na samčekovo volanie opäť zdvihne z vajec a vyletí z dutiny, aby sa so samčekom spárila. Kuvičky vrabčie sa pária aj počas inkubácie. Párenie má u tejto sovy zrejme aj inú funkciu a neslúži iba na reprodukciu druhu. Orol kriklavý je našim najhojnejším orlom. Začiatkom mája sa už jeho svadobné lety skončili a začalo sa hniezdenie. Inkubácia vajec je aj u orlov kriklavých vecou samice. Orol loví nad horskými lúkami a poliami. Úlovok potom nesie samici na hniezdo a na hniezde jej ho aj odovzdá. Kým sa samica síti, orol sedí na násade. Pod hniezdnou dutinou kuvičkou sa objavili zvyšky koristi a vaječné škrupiny. Je to neklamná známka toho, že kuvičky už majú mláďatá. Samica v tomto čase zohrieva svoje potomstvo, pravidelne čistí hniezdny priestor a krmi svoje ratolesti. Až neskôr, keď sú mláďatá väčšie, začne loviť aj ona. Kuvičok vrabčí je výborným lovcom. Na rozdiel od väčšiny sov, loví prevažne cez deň. Na korisť striehne v korunách stromov. Odtiaľ útočí. Nečakane a prudko. Kuvičok je ozajstným majstrom náhleho prepadu. Znie to možno neuveriteľne, ale sovička, len o málo väčšia ako vrabec, loví rovnako veľkú korisť ako orol kriklavý. Myši a drobné spevavce.
Koncom júna mladé kuvičky ešte nevedia poriadne lietať, ale tesnú hniezdnu dutinu už opustili. Krúživým pohybom hlavy dávajú o sebe vedieť a jastria po všetkom novom a neznámom. V tomto čase intenzívne lovia obaja soví rodičia, aby bolo dostatok potravy pre všetkých 5 tohtoročných mláďat. Aj malý orol rastie ako z vody a z leta rýchlo ubúda. Čoskoro bude veľké hniezdo orlov znovu prázdne a mláďa orla kriklavého sa vydá so svojimi rodičmi na dlhú púť do teplých krajov. Do jesenného súmraku sa nesie volanie kuvička. Nikto nie je taký verný svojmu lesu, ako kuvičok vrabčí. Miestni ľudia to dobre vedia. Preto posledný zvyšok Starej hory za svojou obcou nazývajú Kuvičkov les.